Chceli sme niečo urobiť pre vás, ale nevieme čo. No, už na niečo prišiel? Ja? A nie, ja. Tak, Poďme si zahrať karty, nie? Čo? Poďme si zahrať karty. Čo? Ej. Tak. Ja sa zapínam hamači. Na čo hamači? Len zapni. Okay. Prečo ja nenahrávam, lebo som nemám chod na nahrávanie, takže budem napísať len MV, sa voláš? Čo? Dobre som povedal MV. Správne. Tak ja niekedy. Tak som chcel ešte pripomenúť, počkaj, že jeho YouTube kanál bude v popisku videa. Je kvalitnejší než ja, ale o pár mesiacov starší než ja iba on. Iba o pár. O pár. O 900. O pár. Ja idem. Keď máš tak 100, tak o 960. Nech neklamú. Vieš čo, neklam. Ja si zapínam internet. Idem na niečo. Volám. Prosím? Tak ja budem sa len s vami rozprávať. Dobre, ja sa te budem pýtať z dasky, to je akoby taká neviem. Zapni si kameru, aby ťa videli. Čo? Zapni si kameru. No, ja nezačam vlogy. No, čak to nebude vlog. Tu budem tu niečo aj robiť, tu budeš so mnou. Vlog by bol, keby som ja bol na tým. A ty preč. Nie. Boha, ja to neukazujem. Neboj sa zakrýmte mojou tam krásnou tvárou. Nie, ja proste sa neukazujem. Dobre. Až keď budem mať 5000, až vtedy začnem ukazovať. Dobre. Budem ti dávať otázky. Môžem? Aj. Ktoré bolo tvoje prvé video? Prvé? Oh my god. Ale ja som natáčal na 2 kanály. Prvýkrát čo som natáčal video, ktorý bol s mojím najlepším kamarátom na teba tam. A bol to veľmi úspešné videjko, ale ma nikto nepoznal, lebo som mal meno Toma. Takže bolo to zvláštne a videa som dal na jeden taký neznámy kanál, až potom som si vytvoril môj kanál a začal nahrávať. A v tom tvojom súčasnom, aké bolo? Prvé bolo... nepamätám si. Nevadí. A tvoje prvé... Čo, ty si niečo také postavil na Minecrafte z Redstoneu? Posledné som pokúšal sa spraviť na videu takú veľké mega dvere a inak som ich nedal na YouTube, ale čo na YouTube takú pásť a proste vychytávky redstoneov, menej redstoneov som to dal. No, som ti ten, kto videli jeho video s hodinami, to bolo pekné video. Tebe by som dal trilióny lajkov a 2 odbery. Díky za podporu, ale škoda, že sa to nemôže stať. No, aspoň. Koľko je hodín? Hodine, wow, už 10. Po 11. Fakt? Dneska nezaspím, bo mám rozbité ústa. No, takže nebude asi natáčať. Bude natáčať, veď je to náš. Keď ma začne napadne, tak budem. Možno presvedčím multimetra, niekedy natočí so mnou takú informačku so mnou a možno sa to aj uchytí. No, som sa chcel opýtať. No, áno. Aký si ty vysoký?
Vysoký. Už som to dlho nemeral. A to... Naposledy? Neviem, okolo... 150 alebo dačo také. Nemeral som sa. Dobre. Určite divákov zaujíma, že... Aký máš výkonný počítač? Výkonný počítač, počítač okúpený tak 2 rokmi. To notebook Acer. A je to dosť kvalitný notebook, len minule sa mi vylamalo tlačítko, takže som bez jedného tlačítka. Ja mám svoj počítač už viac než 3 roky, ale radšej také slovo nehovorím vo videu. Ja teraz, keby som mal peniaze, tak si kúpujem hneď nový počítač a to boli úplne lepšie videá. Okrem ide len o počítač, aký mám výsledky pomaly. Takže mám taký stredný. No môžeš dať ďalšiu otázku. To bude ťažké. Koľko máš videí? Videí? Okolo 20, 30. Presne neviem, lebo tak ja už ani počítam, dlho som nenahral, tak môžeš si všimnúť, že neviem ani aké bolo posledné video to, takže dlho som nenahral. A jednu otázku mám ešte veľa otázok a to je moja najhlavnejšia. Môžem s tebou natáčať? Čo? Môžem s tebou natáčať? Tak napríklad, keď budem u kamaráta alebo niekoho, ktorého sa volá Lopata, môžem s tebou hrať Minecraft? Môžeme, ale toto je samozrejme, že ja žiadnu lopatku nepoznám, len... Nepoznáš ho? Pieskovisku. Je to môj, vieš čo? Moja rodina. Vieš, ne? Neviem. Chodíš s ním do školy? OMG. Hardmax. Presne. Ja staré meno, teraz no, má 2 mená. No a teraz tak. Ježiš, ja na ňu kašľam, ja s ním nebudem nahrávať. Ja viem, so mnou tak. Ale ty musíš narobiť, lebo ja tam u Hardmaxa, alebo Lopata, už... On je kopírant. Kto? Lopata? Hej, Lopatka už je meno, ale nevadí. Hej? On má ešte na nejaké číslo, ale som si nezapamätal. To je jedno. Máš ešte nejakú jednu otázku? Hej, ešte mám viac. Počkaj, spodriem, jak dlho natáčame. Dobre. Aká je tvoja najobľúbenejšia muzika? Muzika, teraz som si našiel na internete muziku. Ona má štýl, rytmus, Maťo a Anita. Neviem aká, ale je to dosť pekná pesnička, poručujem. Vypočítujú. Dobre. No, ďalej. Napríklad... Posiluješ? Aby si dievčatá na teba mohli... Len takedy. Len také v škole, nie? Ne, už. Normálne chodím do posilovňa. Aj, kde tu mama zakázala, Nevymýšľam si. Ja chodím s mamou. A ja som chodila, už mám to zakázala. No, ďalšia, bo vidím. Si dobrý v škole? Čo? Si dobrý v škole? Dobrý? Hej. Nedobre to povedať. Slovina? Tu budeš mať na vysečku. Dvojku. No. Si o 2 stupne lepšie než ja. 4? Hej. No to je jedno. Ja som chcel teraz na vysečku. Na škole sa tu stali dobré známky, no to neučím. Dobre. A sa ťa musím opýtať, cez čo natáčaš, lebo niektorí... Máš to v popiskoch videa, alebo som si nevšimol, nie? Čo? S čím nahrávaš? Máš to v popiskoch videa? Nie, to nemám, ale pamätám si, že moje prvé video bolo... S Bandicamom.
Fraps, ale to som ja nenahrával a druhé, čo už bolo na Sprite 4, teraz je to Také Pálko, ale čo bolo tam, to som natočil prvé videjko na tým kanále so Spandikanom. No. Ale inak som natáčal som v Camtasia Studio, no Camtasia Recorder, ale už sa mi to teda pokazilo, takže už nenatáčam. Teraz natáčate z Tube, alebo Tube, alebo neviem, ako sa to volá, Capture, že mám pravdu. Áno. Takisto natáčam i ja. No ale ja tiež nahrávam, ako spraviť stránku, ako spraviť fotky a tak. Žiadne hry, pokúšal som sa natáčiť s tým hru, ale úplne to sekalo a bolo, tak som to vymalkala a už som nenahrala. Dobre. Poviem ti na začanie, keby si nechcel natáčať hry. No, to sa viaže ku tej jednej otázke. Budeš natáčať hry? Hry určite, ale ten program mi robí teraz problém. Neviem, aký si mám dobrý Fraps by som ti radil, to je dobrý na hry. No, Fraps chcem, ale zase nemám ho ugrajnutý, no neviem, jak sa to hovorí. Ja viem, ja som macher na počítače, na také programy. Ja viem, ako s nimi narábať. Proste keby som nemal s tým problém, tak už určite Windows. Však pozvi mňa ku tebe domov a máš to. Dobre, máš nejakú ďalšiu otázku? Nikto nepadá. Ideš spať? Čo? Ideš spať? Ešte nie. No, preto. Ale keď sa mi bude chcieť, tak už pôjde. Dobre, sa Ale to som nechce. Teraz niečo k tvojej tvári, k tvojej osobnosti. Nosíš okuliare? No. No, zapisujte si to. Dobre. Máš veľké uši? Nie. Máš veľký nos? Nie. Máš veľké oči? Nie. Máš veľké ústa? Nie. Máš ho malého? Nie. Som sa musel pýtať proste. Že k devčata, keby nechap. Dobre, to asi už nič. Toto bude ako odo mňa a od. 4 a je to konec. Áno, veľmi veľký koniec. Už. Tak sa môžem odlúčiť. Áno, počkaj. Ja sa prvý, že čaute, a máme 13 minút a nič mi nerobím tak. Papa, hehe.